Minulý týždeň maturanti absolvovali písomnú prácu zo slovenského jazyka a literatúry. Na výber mali 4 témy. Táto prvá, neviem, či sa nepomýlili, ale prvá sa volala Čaro roviny. Príroda je populárnejšia než dejiny, to bola druhá. Kde je vlastne náš domov, tretia. A poslednou možnosťou bola téma Som Ofélia. No takto, domácu úlohu sme dostali aj my tu v sedmičke, aby sme si aj my pripravili na tieto isté témy najviac 7-vetový taký složík malý. A ešte nám tu napísali, že by mal byť aj vtipný, tak to už neviem, či sa nám podarí. Ale skrátka, ideme sa o to pokúsiť, takže študent Milan by som poprosila. No, bola to ťažká úloha a nemám stále dobrý pocit akože z dobre vykonanej práce, lebo tie témy sú úžasné. No. Dlho som rozmýšľal, čo si vyberiem. Nakoniec som si vybral, že ja som Ofélia. Áno. Ale aby som ostal v tej šekspírovskej tematike, tak som to nazval Otelova spoveď. Mm-hmm. Otelo bol, viete, kto bol Otelo. Nie, no. Takže napísal som toto, no. Ja nie som Desdemona, ja som Ofélia a hľadám Hamleta, zúfalo kričala mladá žena. Neverím ti, a ešte silnejšie som jej zovrel hrdlo. Včera mi tiež tvrdila jedna slečna, že nie je Desdemona, že je Júlia a čaká na Rómea, ale pre istotu som ju zaškrtil. Dnes cestou na kolibu som schmatol za krk slečnú v bežeckom úbore. Pusti ma, ja som Trošková, štátna radkyňa významného sociálneho demokrata a idem za Merkelovou. Hneď som ju pustil, aby som nenarušil naše diplomatické vzťahy. Po tejto udalosti som sa rozhodol, že prestanem škrtiť a budem už len maškrtiť. Neviem prečo, ale je to asi, že my chlapi nás priťahujú tie ženské. Tiež tak Ofélia? Ja som tiež si zvolil Oféliu, ale hlavne kvôli tomu, že to je také netradičné meno, tak som sa skúsil vžiť do toho, že aké to je žiť s takým menom. A neviem prečo, ťahalo ma to do veršov. Dobre, no tak počúvame. Som Ofélia. Mohla som byť Katka, Zuzka, pokojne aj Zdena. No kuknite, čo rodičia spravili mi zmena. Milovali tragédie, chodili na Shakespearea. V škole nie je to spolužiaka, ktorý by ma netýral. Kričia po mne, byť či nebyť, hoď sa moja do vody. Také meno o 100 rokov najskôr príde do módy. Tak som zašla na matriku a zmenila si meno. Chcela som byť veľmi Zdena, no zapísali Zdeno. Ideme takto, dobre, tak idem ja. No ja som si vybrala tému, kde je vlastne náš domov. Tak vy máte takú? Nie, no tak dobre, tak budem jediná. Tak kde domov môj, to je iné. Ja som si túto tému vybrala, takže prečítam. Jedného dňa som pred našou bránou uvidela stáť neznámeho muža, ktorý vytrvalo vyzváňal na našom zvončeku. Keď som prišla bližšie, bolo mi hneď jasné, že muž má poriadne pod čapicou. Opýtala som sa ho, čo toľko vyzváňa a koho hľadá. Odpovedal mi, že nehľadá nikoho, že ide domov, že si zabudol kľúče a žena asi nie je doma. Tak som mu taká naozaj nahnevaná povedala, nech okamžite prestane vyzváňať, lebo zavolám policajtov, že toto nie je jeho domov a ja nie som jeho žena. Na čo mi povedal, to mám šťastie a odišiel hľadať svoj domov. Ja som nie sa tak zamerala na prózu, ja som to skôr pochopila ako esej. Čaro dobre, roviny, pretože som z Oravy, tak o čom inom ako o rovine by som mohla teda hovoriť. Myslím si, že hlavne maturanti z Oravy sa téme Čaro roviny potešili. Ten, kto túto tému vymyslel, bol asi z Oravy. Pozná tamojšiu nedoziernu a čarovnú rovinu. Oravci sa síce chodia lyžovať na Žitný ostrov, ale na svoju oravskú rovinu nedopustia. Rovnako sú hrdí na Oravskú priehradu, kde obdivujú príliv a odliv. Tak ja budem v rámci tradície Ofélia. Som Ofélia. A si? No, som Ofélia. S Hamletom sme sa vzali, aby sme nahnevali Shakespearea.
Zo začiatku to bolo všetko vynikajúce. Človek je šťastný, keď má manžela, ktorého každý pozná. Raz, keď komentoval hokejový zápas, pán Golonka povedal, to je taká dráma, že by ju, že by ani Hamlet lepšiu nenapísal. Ďalej som myslel na to, že ono sa to časom podá, ale ten Hamlet celý čas hamletizuje. Celý čas byť či nebyť. Piť či nepiť. Byť či nebyť. Olga, neopakujem sa, to je s Mekými. Jednoducho, dostali sme sa párkrát do riadnej hádky, tak na Slovensku chodia za medveďmi, on išiel za duchmi. Ale nič sa nedieje. Prídu dvaja najlepší kamaráti, Guildenstern a Rosenkrantz. Buďte veselo. Mimochodom, neviem, prečo zábavu, ktorú sme vymysleli u nás v Dánsku, pomenovali, že švédska trojka. Ty choď do kláštora, Hamlet. Tvoja Ofelia. Ty si sa to musel drviť celú noc.